Čaute, moje meno je Viktor, som z aeromodel.sk a dnes si ukážeme tento špeciálny vrtuľníček. Je primárne určený k indorovému lietaniu, čiže vo vnútri bytu, vo vnútri nejakej haly alebo v dome. Ale taktiež môžeme s ním lietať aj von. Vrtuľníček má automatický štart a automatické pristátie, má funkciu hover, vďaka čomu vie udržiavať jednu letovú výšku, taktiež má pozičné svetla a dosah vrtuľníčka je okolo 15 metrov až 20 na odvysielač. Takže poďme si ho rozbaliť a skúsme si zaletieť. Tu máme vrtuľníček, tu sa napája nabíjanie. Na tejto strane sa zapína a vypína. Počas nabíjania musí byť vrtuľníček off. Ak idem lietať, zapnem si ho do polohy on. Vidím, že svietia pozičné svetla, taktiež tu máme diódku. Tu máme diaľkový ovládač, je napájaný 4 túžkovými batériami. Tu sa zapína. A taktiež máte v balení manuál a USB nabíjačku, vďaka čomu vrtuľníček nabijete. Máme automatický štart. Automatický štart prevedieme stisnutím tohto tlačidla. Takže ja si dám na ňo palec a vrtuľníček automaticky vyštartoval. Takýto model a mnoho iných si môžete zakúpiť na aeromodel.sk. Ja vám ďakujem za pozretie a prajem vám pekný deň. Čaute.